Čo s tebou ste zdraja? Loxy, kam máš? Magic the Gathering. Si nečakal, čo? Ok, nie, je to samý Mad Magic a toto je tentokrát môj účet a zo strany som si postavil face roll Prista, čo ste nečakali. Lebo face roll Prista nemá nikto. Mimochodom áno, mám 7 rank, spadol som a prehrávam furt. Nevšimám si. A idem iba kazuálky a iba som vám chcel ukázať, že či to bude fungovať. Zatiaľ s tým mám 0 údor. Takže start the counting. Teraz to postavil. Hej. Lebo ma tak napadlo. Veď to nemusí byť špatné. Lebo som totiž urobil tiež ako zo srandy ešte na Amerike, toto je Európa, tak na Amerike mám, že free to play Priest a keďže nemám skoro žiadne karty na Priesta, mám tak nejak Berera. Inak povedané, bude to iba do konca tejto sezóny, lebo sa mu nechce čakať, lebo sa mu nedarí na tom svojom hlavnom účte. Hej, presne tak. A niečo chcem robiť. Pointa je, že ten abusive sa mi nepáči. A pointa je, že to sa mi páči. A toto by sme normálne mohli spájať takúto sériu, že testovanie takýchto náhodných dekov. Hej, to by nebolo špatné. Keďže potom to by si mal skúsiť toto Šokadina natočiť. Šokadina? Kebyže mám karty na Šokadina, tak možno, že ho natočím. Tak niečo ešte nájdem na netu. Áno, samozrejme, možno to bude celá nová séria. A tento cipek má náladu, dostane Warfapu. Face roll Raguna. Oh shit. Face roll Raguna, vôbec nie je špatný balíček, ja neviem čo proti tomu máte. Tým som urobil rank 8, potom som prehodil na Backspaceov Cold Light Agro Raguna, s tým som urobil 5. rank, z toho som instantne spadol na druhý deň. A potom zo 6 som začal hrať Kolmu, ktorom som sa vyťahal zase na 5 a potom som spadol a nedali sa. Aby som tam toho muku nehádzal. Aby som tam toho muku hodil. Ja ne. Ja instantne nemá ani jednu kartu. Nemá ani jednu kartu na stole. Ide sa mukla! Get wrecked! Potom mám iba 3 legendárky, takže sa nedivujte, že moc legendáriek neuvidíte. 3? 3. Ja počkaj, Leroy, Mukla a Black Knight. Ja aj Black Knight otvoril balíčku. Mal som ich 5 legendárek. Dizenčatov som 2, 3. Illidana a... Chlapče, ten Mukla nebol vôbec sport. Nebol, berem. Tak berme to pozitívne, aspoň to veríti toto a toto. Takže to znamená, toto je Backspaceov, alebo toto je Face Roll, ktorá sa neviem rozhodnúť. Každopádne porazí ma jedno aj druhé. Nemá jeden Cold Blood, dobre, už má iba jeden. Soulci ho má tiež už iba jedného, to je podstatné počítať. No ja si myslím, že podstatný je ten Cold Blood, ale má 2 banány. Má 2 banány, takže vlastne má iba 4 karty. Ja to si nemôže nababovať ten tuleň. Som nevedel, že Valíra je muž. Vieš čo, podľa zmena Karmakoma, myslím, že je to chlap. Som vydedukoval. To si nepochopil, že to je banány. Jaj. Tak to som myslel. Hej, tak sa to dá mysleť. Mohol som si najprv potiahnuť, aby som videl, čo potiahnem, a keď potiahnem niečo, už to ešte nepotiahnem. A pointa celého tohto balíčku je, že ja ho dostanem na 10 HP a potom ho zrýmplastujem. Kašľa na milión a full face a modli sa, že budeš mať na ruke 2 Mind Blasty. Presne tak. Ešte by som tam hodil Thalnosa, kebyže mám Thalnosa. Mohol som tam hodiť Kobolda. Bola by predal. WTF. Môj názor, WTF. Ešte furt má 2 banány. OMG. Kamo, ja som ešte nikdy nevidel chlapa, ktorý mal 2 banány. Čo ty? Smutné. Hej, a shield. A toto je Spiteful Smith. Bez energy. Celé sú tí Speed. To ste nevčakali, čo? No tak pre info. Prista mám celkom rád. Nemáš, kopírujem. Iba ma kopíruje, ľudia, nevšimajte si ho. Jasné. Ja to mám 5, 10 damage mám momentálne. Banány! Aj vyskreť. Tak prečo by Doriti hral tie banány? Neviem. Banány by potom zretili zmysel, nemyslíš? Ešte má Ford jeden banán. Hej, už má 2 karty na ruke.
Myslím, že toto mám šancu vyhrať. Nemáš. Vieš, hrám proti typkom, ktorí sú ranky 8, takže ja myslím, že mám. Práve som to pénol. Ja tiež, a práve to urobím, pretože nechcem, aby môj Precious Wolf Rider umrel tak rýchlo. A keď to face checkne, tak ja tomu hovorím ward. Mám 5 damage na ruke. Mimochodom nemám Holy Fire, takže ten by sa hodil. Akože ja nemám ho v deku. Ja tam hodím, keďže ho mám. A ja som dneska odpalil. No ja tiež na tom free to play určite. To som nepochopil. Ne, on tam má... Tak nemá. Čo si čakal? Deadly Poison na... Tamto na... To čo dá, Blade Flurry. Také to by nemal moc veľký zmysel. Wow. Chýba mi... Shit. Arcane Golem je win. Dva Arcane Golemy sú tam, takže Arcane Golem je win. Leroy je win. Leroy alebo Arcane Golemy sú win. Koľko je to? 3? Koľko máš karet 3 teraz? ku 17 je to. To nie je až taká špatná. 3 ku 17, Dobre, není špatné. nebudeme si klamať, je to špatné. A no, není to špatné. Blue Jill a druhý Blue Jill. Tak ne. Jali. Ešte furt tam je 3 ku 15. A vlastne 4, lebo ešte Blue Jill a druhého môžeme to vdeknúť. Poď! Poď. Sakra. Shit. Nie, niečo pení, o tom tých miliónov všetko. Hej. No všetko týchto dvoch, to tam nehodí. To nie, to si nechaj. Dobre. Keď to pešek je, tak som vyhral. Ja už tam vidím to Ethering Farseera. To by sa tam posralo. Veď to je jediné healovanie, ktoré sa hrá na toto na Aragonu. Nehrá, vieš čo, vo face rolloch a v Coldlighte sa nehrá. Ono sa hrá iba v Miracle Robune. Keď sme pri tom, do Miracle mi chýbajú iba dve karty. 3. GG. Well played! Well played! Well played. A ešte to vdeknem toho Leroya, ja tomu verím. Si nečakal. Mimochodom, také krásne je ten zlatý min blast. A taká náhodná to je. On dovol za 2 many 5 damage, je na to špatné. Že je to iba do face. No a čo? Že to zaberá kartu. No a čo? Ešte to vie, čo to bude. Get wrecked. A teraz BOOM BOOM. Get wrecked. Si nečakal. Thank you. Divine Spirit? What? Do špatné. Golden Divine... Čiže Golden Divine Spirit, to je čo? Je to čo dáva dvojnásobok HPček. To je pekne. Ja som si myslel, že toto je to na paladina, že čo to dáva to Divine Shield na jedného creepa. Takže to ani neviem ako sa volá. Divine Protection sa mi zdá. Áno, je to možné. Človek je taká smutná kreatúra. Ježiško, prichádza. Ja mám teraz akorát baterku na 69%. Shit. Dick, please. Dick, please! Presne to, takúto ruku chcem. Sudajčík. Takúto ruku chcem. What? Okay. What? Okay. What? Nediskarezol som toto presne na tom istom mieste. Nediskarezol som toto. Je tam 9-1 dropu. Jaká je šanca, že mi nepríde ani jeden? Je tam... Pasivka, hero power. Wow. Nah. To chce Spain. Čo vážne? No a Yoda face dá krásne. Boom! 2 plus. 18 plus. Ďalší 18 plus, vypnite to. Teraz si celkom keli, vieš o tom. Neviem. Čo to je? Zoo Warrior? Funguje to. Ja som ti hovoril, že to máš hodiť tú holinou. Mal som tam hodiť, no. Toto je celkom high. Bez holinový to bude hardcore. Hardcore, fuck. Choďte do hája teplého. Ježiško príde za ráno. Vidíš tohoto kokota?
Do tvojej krásnej ríte. To tvoje pičky. Ja za to nemám na rozdiel od teba, ale dobre. Počúvaj, takže teraz podstatná informácia pre vás, diváci. Keď chcete climbovať ladder, určite si zahrajte Face Roll Warriora. Vidíte, takto sa to hrá. Musím tam hrať 2 Abuser Sergeantov, 2 Leper Gnómy, 2 Shattersun Klerikov, 2 Arati Weapon Smithov, 2 ostatných saráčov. Ja by som tam hodil líder. Ja tež. Čisto do... Dvoch Leroyov. To znamená Leroy a Faceless. Z dôvodu čistého swagu. Jasné. Kebyže ho máš, tak možno... Viete pani, tento typek není moc rovna laker na legendárky. 3, 5, 8, hej, je to letál. Tak to bolo rýchle. Tento Face Warrior není špatný proti Face Pristovi. Zatiaľ to 1-1. Ne, vieš, tretí, aby si mal aspoň pozitívne skore. Myslím, že to prehráme to tretie. Každopádne, dámy a páni, táto bude séria sa volať Chuťovičky, alebo niečo také. Alebo niečo lepšie. Jednohúbky. Nie. Ne. Žrádlo. Nevečka, jak to ja zaujímavé. To či máme, ne? Táto séria sa bude volať nejakým epickým názvom, niečo k zjedeniu. A bude obsahovať úplne šibnuté deky, ktoré iba tak skúšame, za ktoré budeme hrať 3 hry. A tie 3 hry ukážu, ako to dopadne. A keď to bude mať aspoň 2 ku 1, tak to je prežiteľný deck. Je to Lord. Ja, tak za to predtým nemôžem, to som mal pripečenú ruku. Vidíte ten zlatý Holy Smithe? A vidíte to úplne škaredého výroja so srdiečkom na tričku? What? Co má srdiečka? Hej, to nevieš? On je taký Čeva? pripečený. Leroy vlastne čo? Homosexuál. Ne, ja to myslím akože vážne, že čo je to? Transvestita. Čo? Je to ako, to je človek či čo? Ne! Vieš čo to je samo? Vieš čo to je? Predstav tak! Ty pervézak hnusný. Problém. Čo by ma teraz nasralo, keby spraví? Kebyže zahrá Deadly Poison a Blade Flurry. To by ma nasralo. Evidentne to nespraví. Podľa mňa má Deadly Poison na papreči. Poďte, moje 1 trojky. Opäť. Moje 1 trojičky to dávajú, neboj sa. Feel the power of the Northside Cleric. Feel the power of one preach. Of the 10,000 years. Toto je podľa mňa Deadly Poison, čo práve tam je. Tak to není Deadly Poison. Tak to je Shield. Zajde do faceu, wow, to bolo. Ja mám Mint Blast, to dorazí všetkých. To je debil, mal to aj hodiť do toho Northside Clerica. Teraz to tam nechce hodiť žiadneho miniona. Hej, ja mám chuť Holy Smite tu blastnú. Ešte si myslíte, že to je celkope. Poťahne 2 karty. Borty. Ne. Match Plays. Nič moc. Čo bol to P-play, tak schvapni. Mám furt 5. Mám furt akože 11 damage burst v 6. kole. Že ja ho potrebujem dostať na 11 a potom ho už mlátim. Môjim Mint Blastom a Leroy Homo Jenkins. Okay. Leroy deštetka. Wow. Neviem, Ja si myslím, že... Neviem, čo tým som sa snažil spraviť, ale okej. Ďakujem, práve som počal 4 karty. Blade Flurry možno? To dá 1 damage. Čomu to pomôže Blade Flurry? Samo. Neviem. Tak možno, že ešte... No možno, že má to ďalší Fan of Knives. To je debil. Aj kebyže má ďalší Fan of Knives, tak ja neviem, ale podľa mňa Fan of Knives stojí 3 many. To je vážne, to je vážne blbosť. Ďakujem, že si mi práve potiahol. 2, pretože nemám. Nie. To si pokašľal. A v čom? Spáliš jednu kartu. Nespálim. Čo mu spálim, prosím ťa? Počkaj, ja si myslím, že to spravíš 4 až karty.
Dve však jednu. nie. Ako mám Hero s dve mi povedz. Ja sorry, som sa pomýlil. To je debil. Ale keď si mal hovie. Ale keď si mal hovie, to by si si poďal viacej. A mám jasné Jolinovu. A mimochodom tento To je debil je blbé. fakt taký debilný, že nevedel všimnúť, že to Wolf Raidera. To viete, deti, to no. existuje taká karta ako Wolf Rider. Jako práve potiaľ ďalšiu kartu, ja mu ďakujem. 18? Počkaj, nie, to mi šíbe. Hej, čo? Ťahám kartu, Mas- nevidíš? Raz, dva, Mas- 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ušiť. Koľko má? 15? Už je na dosah. 11, tak nezabije dvorfa, tak si vyhral. Ja viem. Alebo ak tam nehodí, raz som sa zachránil za Miracle že som Earthening Farseer, druhý Earthening Farseer a potom som si Shadow Stepol toho prvého. Lebo som mal 2 HPčka a dal som to na Vieš, Martin, to je také nečakané a toto sa normálne, že hráva takto. To je iba čisto tak náhodou. Je to vtipná Aby som tam však Wolf Rider. Však čo veď iba už full face, aj to Archangel má tam hoď. Tak a full face. Get wrecked by the power of this shit. A teraz Koľko kúkaj. má? 10. 10? Mám 11 damage na ruke. S týmito dvomi. Je možné, že tam má ďalšia, ten Ring Farseera? Áno, je to možné. Ale neviem, ako chce vyklirovať board. Môže mi zabiť... Čiže koľko tam máš na toto kariet deku teraz? 13, mám 15. Je šanca 1 ako 13, že si toto potiahneš toto a ešte jeden min bust. Áno, hej. To je fakt. Alebo že by si ešte potom power shield dal. Takže 2 ku 15. 1 ku 15 a 2 ku 14. No to je každopádne úplne jedno. Je to úplne jedno, pretože aj tak som vyhral, lebo on tam práve zahral malý dostal resne pís. Počkaj, čo môžem spraviť, že by ma to zabil? Nič. Sinister Strike do faceu. Toto môže spraviť. Oh shit. Práve som prišiel na to, že malý goz je opa. Až na to, že ja mám Leroy! Get wrecked. Bam, boom. Die in peace, noob. That's the Leroy. That's wick. Vieš o tom, že to som mohol zabiť asi čímkoľvek. Takže ďakujem veľa, takže vlastne ešte nie ďakujem. Ale áno, ďakujem, nie ďakujem. Takže ukážem vám tento profesionálny deck. Nechaj to tam takú minúta ticha. Za Randuina Vrina. Takže prečo sa to povedal takto, pokiaľ pozná niekto z vás hru League of Legends, tam je Randuin z Omen, že Randuin Vrin. Takže 2 Holy Smite. To vážne? To existuje niečo ako League of Legends? Nie, toto nie, je to najhranejšia počítačová hra, čo to asi môže byť? Nejaká erotika? No okay, hovorme to na striedačku, raz ty raz ja. Ne, hovorím to, ja som ho zakonštruoval, takže ticho. 2 Holy Smite, 2 Power Shieldy, 2 Abusive Sergeant, dobre, spapni. Lepegnomy. A vieš, na čo sa to tam hrá? To musíš vysvetliť. Pointa, sú tam 2 Holy Smite, čisto nejaký early game, ničenie. Ne, čistý svek pre horiacu kostru. A schlápni, fakt. Sú tam 2 Power Shieldy, čisto na zdravovaní karty, inak je to tam na hovno. 2 Abusive Sergeanti, nejaký Tons of Damage a je to tam telo. 2 Lepergnomy, strašne dobrá karta. Nurture Clericy, to isté ako Lepergnoma. Mint Blast, Tons of Swag! Prečo to je v hre také fialové a keď tu je to oranžové? Hej, tiež som si všimol. A to ma nechápem. What the fuck? A už to je normálne, dobre. A to je celkom častý bug, lebo to som aj v nejaký iný videách videl. A potom 2 Painy na ničenie, potom 2 Blue Jillov, ktorí sú proste finishery. A čistý face. Hej, 2 Iron Big Goblin, keď tam niekto hodí 5-10 Ancient of War, tak proste je rest in peace. 2 Loot Hordery, nejaký Draw, a je to tam 2 jednička. Zabije 3 dvojku. 2 Arcane Golemy finisher, 1 krát King Mukla, 2 Jabukvy. 1 krát King Mukla, pretože má swag. To je čistý swag, aby to insta concedol. Presne. 2 Wolf Ridery, to isté ako Arcane Golem. 2 Auchenajky, čisto preto, lebo nemám Holy Fiery. 2 Arc Daron Morphy, to je to podobné ako Abusive Sergeant, až na to, že je to 4-4. A Leroy pre čistý swagovitosť, srdiečka na tričku. Takže
Dúfam, že sa vám tento diel páčil, aj keď bol prvý. Som Naši zvedavý. chuťovičiek. Nazvime to chuťoviečky, to je tak najlepšie. Ne, to radšej ne. Ne, Dobre, to je- ďakujem, že ste to pozerali túto random sériu a čus.